Jej, aha. Les vydalo track. Jej. Les vydalo nech vydáva distrack. Aha. Les vydalo nech vydáva distrack. Les vydalo track, Belesy by na nich vydáva distrack. Zberú kokotík emócií, pomáhajú len drobrí samotní. Nikto ich tu nemá rád, vedia sa len na vespu či schovávať. Poberajú prémie a výplaty za to, že nechodia on duty. Každý deň ich na vespu či vidím, každý deň si myslím, že zle vidím. Ale oni stále iba nami, týkok 20 ľudí na vespu či až kiču v meste. Povedzte mi, kto to znesie, prídem tam a všetkých tam rozjebem, ne. Mám problém ani jeden, keďže sú to skorumpovaní kokoti bez práce. Majú plné vačky prachate, LSPD to ťahá, lebo od nich není žiadna snaha. LSPD majú taký 10 paničov, ale ani na vespu či, lebo oni nemusíme respondovať, máme meeting. Haha, troprom sa pchajú do riti, aby mohli rajdiť s troprami vily, ktoré vyšetrujeme my, hej, áno, LSPD. Naberú si na to 30 ľudí, aby mohli zatknúť švistýr ľudí. Čo vám na to poviem, je to LSSD.